Pán predseda, vy tu chodíte ako agent s teplou vodou, že vy ste za hospodársky rast. A kto tu nie je za hospodársky rast? Ukážte mi politickú stranu, ktorá by nemala vo svojom programe hospodársky rast. Vy tam máte všeobecné nejaké tvrdenie, jasné, sme za hospodársky rast. Ja mám konkrétne opatrenia. Ja tomu rozumiem, vy máte najlepší program, áno, najlepších odborníkov, presne, len tak vám nikto nerozumie a nikto vás nechce. To je celý problém. Bojujete o 5%, aby ste sa dostali do parlamentu. Inak je zaujímavé, všetky politické strany to začali kvákať po nás. My sme povedali maximálne 0,5% konsolidácia verejných financií. Viacere to už deklarovali. No áno, viacere povedali, že je to isté. Čiže... Ale rada hovorí, že to má byť viac, aby boli verejné financie zdravšie. Rada keby predovšetkým povedala slovenskej verejnosti. Keby rada povedala slovenskej verejnosti. Dámy a páni, ľudia ako je Matovič, Heger, pán Sulík, Kolár a neviem kto všetko, Remišová, zrujnovali verejné financie v rokoch 2020 a 2023. Ale to nehovorí nikto. Tie parametre verejných financií sú strašné. Jednoducho. Keď sa pozriete, že verejný dlh stúpol za naše vlády, bol 8,5 tisíc na hlavu, dnes je to 12 tisíc eur na hlavu. Keď sa pozriete na vývoj toho deficitu, keď sa pozriete vôbec na štruktúru, to je strašné. Pán redaktor, pán Sulík, veď výdavková časť štátneho rozpočtu je 35 miliard eur. My sme mali 18, 19, čo ste zožerali tie peniaze? Čo ste s nimi preboha dorobili s tými peniazmi? Uvedome si jednu vec, že pokiaľ ide o reálne platy na Slovensku, ak je tá priemerka okolo 1400 eur, tak ten medián, teda, že najväčší počet ľudí na Slovensku poberá podstatne nižší plat, ako je 1400 eur, aby sme boli korektní. A čo je ešte najhoršie, pán redaktor, pán predseda, minulý rok, za rok 2022, bol najväčší pokles reálnych miest za ostatných 23 rokov o 4,5%. To pripomínajme preto, lebo vláda nerobí nič s infláciou. A varujem, ešte raz varujem. My sa môžeme tešiť, že nám tu rastie nejaká mzda, že možno niekde o 2, o 3, o 4% zdvíhajú ľuďom platy, ale na druhej strane inflácia je stále tak vysoká, že ľuďom požiera tie platy a my budeme pravdepodobne, so mnou bude súhlasiť pán predseda Sulík, že aj tento rok, v roku 2023, budeme svedkami poklesu reálnych miest. Ak samozrejme vznikne po 30. septembri nejaká vláda, ktorej by sme mali my možnosť byť, tak vám garantujem, že od toho okamihu, ako sme to vždy robili, my vstúpime do tvrdých rokovaní s regulačným úradom, do veľmi tvrdých rokovaní. A našim cieľom je, aby životná úroveň ľudí už neklesala tým, že by sa, nedaj Bože, regulačný úrad pokúšal o nejaké návrhy, ktoré by zvyšovali cenu, pretože jedna vec je silová, samozrejme elektrina, druhá vec sú poplatky, čo ste sami naznačili. Ďalšia vec je plyn, ďalšia vec je teplo. Preto tvrdé rokovania. Ja som veľmi naklonený tvrdým regulačným opatreniam aj zo strany štátu. Transpetrol bol sprivatizovaný v minulosti a my sme dokázali počas našej vlády odkúpiť Transpetrol naspäť do rúk štátu a dnes je to 100% akciová spoločnosť. A pokiaľ ide o slovenské elektrárne, tak ako dobrý príklad, ja som tu iba naznačil chvíľkovo, bolo odobratie majiteľom slovenských elektrární najväčšej vodnej elektrárne, ktorá vyrába 10% elektrickej energie. My tvrdíme, že každá desiata žiarovka na Slovensku svieti z Gabčíkova z vodnej elektrárne. My sme sa niekoľko rokov súdili s tými Talianmi, ale teraz s tými vlastníkmi, so slovenskými elektrárňami a na konci dňa sme získali rozhodnutie, že dnes najväčšia vodná elektráreň, obrovská Gabčíkovo, sa dostala absolútne pod kontrolu štátu a štát má plne k dispozícii. Pokiaľ ide o atomovú elektrárne Jaslovské Bohunice, pán predseda Sulík o tom určite vie, tam je dobrá infraštruktúra na vystávanie nového bloku, musíme o tom hovoriť. Dnes je evidentné, že bez jadra krajiny neprežijú. Ja som bol vždy zastancom jadrovej energie, preto pokiaľ je tu možnosť do budúcnosti aj cenou... Na tom je celospoľočenská dohoda, aj celopolitická. No, neviem, aj za cenu PPP projektov. My sme pripravení ísť do ďalších obrovských investícií aj tohto druhu, ale nebudú sa zvyšovať ceny energii, kompenzačné rámce, regulačné rámce a budeme veľmi tvrdo bojovať. Dobre, ako sme to robili celých 12 rokov.